Express 619 Tatran železničnej spoločnosti Slovensko smer Oprav Tatry a Košice pravidelný odchod 14 hodín 50 minút stojí pri nástupišti 1 koľaj 2 pripravený na odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Žilina, Kysucké Nové Mesto, Krásno nad Kysucou a Čadca pravidelný odchod 14 hodín 56 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Žilina, Kysucké Nové Mesto, Krásno nad Kysucou a Čadca pravidelný odchod 14 hodín 56 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 3 pripravený na odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Čadca, ktorý pokračuje smer Priekopa a Martin, pravidelný odchod 15 hodín 14 minút, príde k nástupišťu 1 koľaj 1. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Express 616 Tatran železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Žilina, Považská Bystrica, Púchov, Trenčín, Trnava, Bratislava, Vinohrady a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 15 hodín 10 minút príde k nástupišťu 2 koľaj 3. Za rušňom je radený vozeň prvej triedy číslo 1, reštauračný vozeň číslo 2, vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 3 a 4, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 5, vozne druhej triedy číslo 6 a 7 a vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 8 a 9. Upozorňujeme cestujúcich, že vozeň prvej triedy a vozne druhej triedy číslo 3, 4 a 5 v prednej časti vlaku sú povinne miestenkové. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Čadca, ktorý pokračuje smer Martin, pravidelný odchod 15 hodín 14 minút, prichádza k nástupišťu 1 koľaj 1. Stanica Prúdky, osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Čadca, ktorý pokračuje smer Martin, pravidelný odchod 15 hodín 14 minút, prišiel k nástupišťu 1 koľaj 1. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Martin, pravidelný odchod 15 hodín 14 minút, stojí pri nástupišti 1 koľaj 1. Express 616 Tatran železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Žilina, Trnava a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 15 hodín 10 minút prichádza k nástupišťu 2 koľaj 3. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Stanica Prúdky, Express 616 Tatran železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Žilina, Trnava a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 15 hodín 10 minút prišiel k nástupišťu 2 koľaj 3.